speciálny komunikovať. Takto to ďalej nejde. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste tu vydržali vnútri práve. Sme vybojovali to, že podpredseda Národnej rady Blanár číta ešte stále správu generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Ktorý veľmi jasne vo svojej správe hovorí o tom, že táto zmluva bude pre Slovenskú republiku absolútne nevýhodná a že z nás, obyvateľov Slovenskej republiky, spraví skutočne občanov druhej kategórie vo vlastnom štáte.